Situácia ohľadom koronavírusu sa nevyvíja priaznivo, a to čo sa týka republiky, ale ani okresu Stará Ľubovňa. Podľa informácií z regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Starej Ľubovni sa vyskytli v okrese absolútne maximá za jeden deň, a to od začiatku pandémie. Na území okresu Stará Ľubovňa sme zaznamenali k 24. septembru 2020 celkom 19 potvrdených pozitívnych prípadov na ochorenie COVID-19, z toho 10 žien a 9 mužov. V 17 prípadov ide o dohľadané aktívne testované kontakty už pozitívnych osôb. Vysoké, ale týždenné prírastky chorých na COVID-19 pritom zaznamenala Stará Ľubovňa už v 38. kalendárnom týždni, kedy pribudlo 21 novonakazených. 8 prípadov za jeden deň registrovali hygienici už napríklad v piatok 18. septembra. Zo škôl v meste nateraz zavrelo brány gymnázium Terezie Vancovej, má dvoch novonakazených nepedagogických zamestnancov. Vyučuje sa dištančne. Pristúpili sme k tomu z dôvodu, že nie sme schopní zabezpečiť bežné vyučovanie z organizačných dôvodov. Zavretá je ešte jedna vidiecka škola. V jednej mestskej základnej škole sa obnovila prezenčná forma vzdelávania u žiakov dvoch tried. Aj keď panika rozhodne nie je na mieste, treba byť ostražitý. Hygienici naďalej vyzývajú k dodržiavaniu minimálnych štandardov, a to rúško, odstup ruky. V strehu je aj nemocnica. Sme červenou nemocnicou v druhom rade, to znamená, teraz je 11 nemocnic fakultných, ktorí majú infekčné oddelenia a ktorí musia ešte reprofilizovať, keby mali svoje infekčné oddelenia nad 50% naplnené, tak musia otvoriť ďalšie lôžka. Keď by to nestačilo, tak potom idú nemocnice v druhom a v treťom rade. My sme v tom druhom rade, to znamená, že vtedy by sme museli naplno podľa pandemického plánu rozvinúť aj naše lôžka a zahájiť tú činnosť trošku ináč, ako teraz ju robíme. Sme na to pripravení aj materiálne, trošku sme sa natrénovali v tom marci, apríli. Celkový počet potvrdených prípadov ochorenia COVID-19 od začiatku pandémie je teda v okrese Stará Ľubovňa pred bránou trojciferného čísla, teda 99. Z toho vyliečených je 42 pacientov. A Stará Ľubovňa opäť prepína v semafore na červenú. Regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom Starej Ľubovni naďalej pozorne sleduje epidemiologickú situáciu vo svojej územnej pôsobnosti. Jej vývoj hodnotí na dennej báze a v závislosti od toho prehodnocuje prijatie potrebných protiepidemických opatrení na lokálnej úrovni. Na teraz sa tak dohľadáva a masívne testuje. Pred nemocnicou sa otestuje aj okolo 300 kontaktov týždenne. Nemocnica má aj mobilnú jednotku, v teréne vie odobrať vzorky okolo 70 ľuďom, skôr v prípade škôl a sociálnych zariadení. Navyše chce spustiť aj prezentované antigenové vyšetrenie, ktoré je rýchle a bude závislé aj od vôle poisťovní ho preplatiť. Toto vyšetrenie bude vedieť odiferencovať, či ide o ochorenie spôsobené vírusom SARS-CoV-2, alebo či to ide o bežnú chrípku, čo si myslím, že tá taká nejaká panika nastane, keď začneme 50% populácie kašľať, copliť, mať teploty a stále bude bežať pandémia. Takže áno, sme lepšie pripravení, verím, že aj ľudia už trošku získali skúsenosti, odvahu, a že to spoločnými silami zvládneme, kým nebude očkovacia látka. Ja si myslím, že začiatkom roka treba očakávať, že už bude aj očkovacia látka. Možno ešte toľko. Teraz ide obdobie chrípok. Kto môže a kto je, má indikáciu, tak skúste sa zaočkovať aj proti obyčajnej chrípke, lebo aspoň takto budete sa vedieť oddiferencovať, čo vám je.